Dámy a páni, ako máte možnosť vidieť, usmievam sa, lebo máme dobrú správu pre občanov Slovenska. Začnem však trochu inak. V piatok uplynie rok od nástupu novej vlády. A mňa veľmi teší, že doslova do roka a do dňa sa podarilo naplniť dve hlavné vlajkové lode programového vyhlásenia vlády, a teda podarilo sa schváliť aj 13. dôchodok, aj vyššiu minimálnu mzdu. Ako som povedal, naplnili sme nielen kľúčové opatrenia z programového vyhlásenia vlády, ale aj dva konkrétne sľuby strany Hlas, sociálna demokracia, ktorá ich mala vo svojom programe. Ako je už známe, skutočný 13. dôchodok bude vyplatený už teraz pred Vianocami a dostane ho každý jeden poberateľ dôchodku. Už 13. dôchodok, skutočný 13. dôchodok, získal v parlamente 104 hlasov, teda silnú ústavnú väčšinu. A aj preto, lebo samozrejme hlasovala samozrejme aj opozícia. Takže už opakujem, už 13. dôchodok získal ústavnú väčšinu, silnú ústavnú väčšinu 104 hlasov. Aj dnešná novela zákona o minimálnej mzde a balík ďalších príslušných zákonov, ktoré s tým súvisia, získal silnú, ba dokonca ešte silnejšiu ústavnú väčšinu. Mňa veľmi teší, že za novelu zákona o minimálnej mzde hlasovalo 119 poslancov. Chcem sa v prvom rade veľmi pekne poďakovať samozrejme našim koaličným partnerom, strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, strane SNS, ale aj ľuďom okolo pána Huliaka. Nebola to ľahká cesta, ako ste mali možnosť všetci sledovať, ale napokon sa to úspešne podarilo. A preto ešte raz veľmi pekne ďakujem aj pánovi Andrejovi Dankovi, aj pánovi Robertovi Ficovi a samozrejme aj ďalším vládnym a všetkým vládnym poslancom. Moji koaliční partneri mi niekedy hovoria, že som veľmi tvrdohlavý a majú pravdu. Budem a vždy budem tvrdohlavý, pokiaľ pôjde o naplňanie programového vyhlásenia vlády, ako som povedal, aj skutočný 13. dôchodok, aj vyššia minimálna mzda boli programovými záväzkami tejto vlády, preto som veľmi rád, že prešli a prešli takouto silnou ústavnou väčšinou. Chcem sa ale aj poďakovať všetkým opozičným poslancom, ktorí hlasovali či už za 13. dôchodok, ale aj za dnešnú novelu o minimálnej mzde. Ústavná väčšina totiž dáva tomuto opatreniu o mnoho väčšiu legitimitu. Poďme teda na samotné zmeny, ktoré boli dnes presadené. Ponovom teda bude minimálna mzda stanovená ako 60% priemernej mzdy, pokiaľ sa sociálni partneri nedohodnú inak. To chcem zdôrazniť, že v tomto zákone ponechávame možnosť sociálnych partnerov sa dohodnúť na výške minimálnej mzdy, tak ako doteraz. Viete dobre, že vždy pre daný rok, pre konkrétny rok, mali možnosť sociálni partneri, teda odborári aj zamestnávateľia, sa dohadovať rok predtým na výške minimálnej mzdy a pokiaľ sa nedohodli, určili ju automat, ktorý však bol doteraz o mnoho menej štedrejší ako ten nový. Preto odmietam aj pripomienky, napríklad hnutia OĽaNO, že sme to už mali urobiť skôr, že ten automat už mal platiť pre rok 2025, nebolo to možné, pretože samotný zákon o minimálnej mzde začne platiť od 1. januára 2025, ale ponechá v roku 2025 priestor odborárom a zamestnávateľom sa dohadovať na výške minimálnej mzdy. Ak sa nedohodnú do 31. augusta na poslednej tripartite, tak automat, nový automat, automaticky stanoví výšku minimálnej mzdy pre rok 2026. Tu máte možnosť vidieť, ako nová legislatíva zmení celú situáciu. V roku 2025 je teda ešte určený po starom, je určená minimálna mzda ešte po starom, teda v roku 2025, keďže nedošlo k dohode medzi sociálnymi partnermi v tomto roku, a starý automat určoval túto minimálnu mzdu, tak minimálna mzda v roku 2025 je 816 eur. Ale keď sa v budúcom roku sociálni partneri nedohodnú, nový automat už stanoví minimálnu mzdu o mnoho vyššiu, ako bola doteraz. A tu máte možnosť krásne vidieť ten skok medzi rokom 2025 a 2026. Takmer o 100 eur poskočí minimálna mzda podľa kvalifikovaných odhadov. Teda v roku 2026 bude minimálna mzda
podľa kvalifikovaných odhadov 920 eur a v roku 2027 to bude približne 970 eur, teda už bude atakovať tú vysnívanú, keď to tak poviem, hranicu 1000 eur. Ešte raz, v roku 26 hranica 920 eur, v roku 27 970 eur, blízko hranice 1000 eur. Presne tak, ako sme slúbili. Chcem sa ešte vrátiť aj k tomu, aj keď sa nerad pozerám do minulosti, pretože zrovna hnutie OĽaNO, po novom Slovensko, hlasovalo za túto novelu zákona a ja som poďakoval všetkým, teda opozičným poslancom, len treba povedať, že bola to bývalá vláda Igora Matoviča, ktorá v roku 2020 zmenila automat výpočtu minimálnej mzdy a to tak, že znížila to percento z priemernej mzdy zo 60 na 57%. Teda ľudia kvôli tomuto opatreniu vlády Igora Matoviča, tí ľudia s najnižšími príjmami, dostávali nižšiu minimálnu mzdu počas 4 rokov. Takže preto odmietam práve od hnutia Slovensko nejaké výhrady, že sme to urobili neskoro. Po prvé je to neodborná poznámka, ako máte možnosť vidieť, a po druhé od nich si to naozaj teda vyprosím, pretože bola to práve vláda Igora Matoviča, ktorá zmenila tento automat v neprospech tých nízkopríjmových ľudí. Ale ako som povedal, nechcem sa pozerať dozadu, pozerajme sa dopredu a toto je teda konkrétny výsledok, ktorý sme ľuďom slúbili a už aj doručili. Treba ešte aj povedať ďalšiu vec, že samozrejme na tú minimálnu mzdu sú napojené príplatky za prácu počas víkendov a počas noci, alebo nočné, počas nočných smien. Tým, že sa rýchlejšie navýši, alebo tým, že rýchlejšie bude stúpať minimálna mzda, budú aj rýchlejšie stúpať za príplatky za prácu v noci a počas víkendov. Viem, že zamestnávateľia, oni to aj deklarovali, mali problém najmä s tými príplatkami. Nebol ten hlavný problém ani s takou samotnou minimálnou mzdou, so základnou minimálnou mzdou, ako so samotnými príplatkami. Tu chcem ale uviesť, že jasne sme s nimi diskutovali o tom a musím im povedať, alebo musím vám povedať to isté, čo som povedal im, len aby ste mali predstavu, na príplatkoch ročne podnikateľský sektor musí zaplatiť približne 800 miliónov eur ročne. Zvýšenie automatu z 57% na 60% znamená rozdiel 11 miliónov eur. 11 miliónov eur je rozdiel na príplatkoch pri celkovom objeme 800 miliónov eur a ja si myslím, že je to zvládnutelné. A hlavne ľudia, zamestnanci, pracujúci si príplatky za prácu v neštandardných časoch zaslúžia. Keby sme sa pozreli na západ, tam sú tiež príplatky za prácu v neštandardných časoch, sú dokonca obsiahnuté väčšinou v kolektívnych zmluvách a sú ešte nevýhodnejšie pre zamestnávateľov, pretože sú ešte štedrejšie, sú naviazané napríklad na priemernú mzdu zamestnanca, takže to nastavenie a napojenie na minimálnu mzdu si myslím, že je adekvátne aj kondícii zamestnávateľov a jednoducho my sme sociálni demokrati a musíme stať na strane zamestnancov. Teda pokiaľ pracujúci pracuje v neštandardnom čase, musí mať za to príplatky, alebo potom je na zamestnávateľov, či sa im podarí znižovať počet hodín v neštandardných časoch. Je to veľmi jednoduché. Zároveň týmto balíkom zákona, a nie je to menej dôležité, rozširujeme, respektíve posilňujeme tzv. Kolektívne vyjednávanie. Rozširujeme tzv. Zmluvy, kolektívne zmluvy vyššieho stupňa, a to tak, že pokiaľ sa reprezentatívne organizácie odborov a zamestnávateľov v konkrétnom sektore dohodnú na nových podmienkach, tieto podmienky budú platiť pre všetkých zamestnancov v konkrétnom sektore. Samozrejme, budú tam výnimky, nebude sa to týkať firiem spoločnosti so zamestnancami do 20, nebude sa to týkať nových firiem, ktoré sú na trhu 24 mesiacov, nebude sa to týkať firiem, ktoré sú v úpadku, alebo nebude sa to týkať spoločností, ktoré zamestnávajú viac ako 10% zdravotne znevýhodnených ľudí. To sú 4 základné podmienky, sú tam ešte, teda výnimky, sú tam ešte nejaké ďalšie, ale jednoducho vraciame a posilňujeme kolektívne vyjednávanie presne tak, ako to od nás žiada európska smernica. My týmto balíkom, touto legislatívou naplňame európsku smernicu, pretože európska smernica požaduje od svojich členských štátov primeranú minimálnu mzdu, ako aj posilnenie kolektívneho vyjednávania. A som rád, že sme to stihli v
čase na to určenom, pretože mali sme to stihnúť do polovice novembra. Boli tu aj ďalšie špekulácie, na ktoré chcem vopred reagovať, že či to nie je predsa len príliš štedré v porovnaní s tým, čo európska smernica odporúča, no nie je. Je to až taký odborná záležitosť, ale musím to tu povedať. Európska smernica odporúča buď 60% mediánovej mzdy, alebo 50% priemernej mzdy. Ale 50% priemernej mzdy z daného roka. A keďže naša minimálna mzda je stanovovaná ako 60% z priemernej mzdy spred 2 rokov, tak to plus minus zodpovedá tomu, čo nám odporúča Európska komisia. Nechcem počúvať žiadne špekulácie o tom, že vyššia minimálna mzda bude znamenať prepúšťanie, zatváranie podnikov a tak ďalej. Ja nevylučujem, že niektorým malým podnikom, napríklad v oblasti gastra, to môže spôsobiť určité problémy, ale tam sme napríklad znížili DPH na 5%. Ale určite v čase, keď máme na Slovensku historicky najnižšiu nezamestnanosť a aktuálne 120 000 voľných pracovných miest, nemôže vyššia minimálna mzda znamenať nejaké prepúšťanie, významné prepúšťanie alebo zvyšovanie nezamestnanosti. Som o tom presvedčený. Objavia sa aj ďalšie názory, že či, a pomerne legitímne, že či tým nízkopríjmovým ľuďom s tými najnižšími mzdami neznížiť odvodové zaťaženie. Ja som pripravený hovoriť o všetkom, je to skôr otázka samozrejme na ministra financií, ale treba povedať, že odvody nie sú samoučelné, pretože keď si platíte odvody a riadne si ich platíte, no tak potom máte aj vyššie dôchodky. Pokiaľ máte nižšie odvody, máte nižšie dôchodky. Vidíme to napríklad pri živnostníkov. Koch, živnostníci, väčšina, 90% si platia len minimálne odvody a potom ani nemajú na minimálne dôchodky, ktoré musí štát doplácať. Takže preto hovorím, že odvody nie sú samoučelné, ale som pripravený sa baviť aj o znižovaní odvodovej záťaže pre nízkopríjmových ľudí, ale opakujeme to aj na diskusiu s ministrom financií. Daňový bonus, pretože máme tu experta, ktorého vy stále nazývate nezávislým expertom a ktorý sa určite ozve, pritom pracuje pre stranu demokrati. Dokonca tvrdí, že minimálna mzda ako keby znížila čisté príjmy ľudí. Tak toto spája. Prosím vás, buďme korektní. Naozaj buďme presní a nepokázme túto dobrú chvíľu pre Slovensko. Je úplne evidentné, že vyššia hrubá minimálna mzda zároveň zvyšuje aj čistú minimálnu mzdu. A samozrejme, ten daňový bonus bol upravovaný. Treba povedať poprvé v samotnom zákone Igora Matoviča. Samotný Igor Matovič vo svojom zákone, ktorom priniesol taký štedrý daňový bonus, navrhol, aby sa ten daňový bonus samozrejme znížil od 1.1.2025. Bolo to kvôli tomu, aby teda vyzeral pekne pred voľbami a hlavne kvôli tomu, lebo vedel, že je to dlhodobo neudržateľné. Teda daňový bonus sa znížil kvôli zákonu Igora Matoviča. A keď teda pán expert z demokratov to nejakým spôsobom atakuje, treba povedať, že za toto zníženie daňového bonusu hlasovali aj jeho kolegovia zo strany. Pán Šeliga, pani Žitňanská, pán Heger, bývalý premiér. Ak už máme ísť do tohto typu diskusí, ja len to hovorím, že pokiaľ prišiel takýto atak na túto skvelú vec, ktorá sa dnes udiala. A samozrejme, ja som rád pri daňovom bonuse, napriek tomu, že bol obmedzený, bola to téma ministerstva financií, nie je to v gestii ministerstva práce, ale že teda ten princíp bol taký, že vyšší daňový bonus majú nízkopríjmové osoby a tie osoby alebo tie domácnosti, kde je viac detí. To len na vychytanie takýchto postrehov k samotnej minimálnej mzde. Ja považujem prácu za ten najsilnejší nástroj boja proti chudobe, ale samozrejme musí to byť práca za dôstojnú mzdu. Viete dobre, aké vyšli štatistiky za posledné 3 roky, opakujem, nie je to obdobie súčasnej vlády, že teda máme naozaj vyšší počet ľudí ohrozených chudobou a preto si myslím, že musíme tým ľuďom vytvárať pracovné podmienky, ale zároveň aj tlačiť na vyššie mzdy. Napriek tomu, že máme najnižšiu mieru nezamestnanosti v histórii, je ešte stále približne 165 000 ľudí nezamestnaných a viete dobre, že sa snažíme čo najviac z nich zamestnať. Jednoducho si myslíme, že každý človek, ktorý môže pracovať, by mal pracovať. A vytvorili sme na to niekoľko pracovných programov, finančných stimulov, zručnosti pre trh práce, právo na prvé zamestnanie a tak ďalej a tak ďalej. Ale zároveň už v legislatívnom procese je aj náš projekt Práca na miesto dávok, kde teda hovoríme, že pokiaľ človek,
ktorý môže pracovať a odmietne vhodnú pracovnú ponuku, príde o dávku hmotnej núdzi. My naozaj chceme tých ľudí dostať na pracovný trh, chceme, aby pracovali a zmenili tak svoju budúcnosť. No ale na druhej strane, ak chceme od ľudí, aby pracovali, chceme, aby pracovali za patričnú mzdu. A štát nemá veľa nástrojov na to, aby tlačil na mzdy. Prakticky jediným, respektíve kľúčovým nástrojom, aký môže štát tlačiť na rast miest, je práve rast minimálnej mzdy. A toto sa práve dnes deje. Pretože čím bude rýchlejšie stúpať minimálna mzda, tým bude väčší tlak aj na mzdy ako také. O to tu celé ide. Ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rád, že naozaj tie konkrétne sľuby, ktoré mala aj strana Hlas, sociálna demokracia vo svojom programe, môžete si ich skontrolovať, aj minimálna mzda na úrovni 60% priemernej mzdy, aj skutočný 13. dôchodov vo výške priemerných dôchodkov sa podarilo strane Hlas naplniť do roka a do dňa od nástupu novej vlády do funkcie, ale samozrejme je to úspech celej vládnej koalície a ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým našim koaličným partnerom. Nech sa páči, otázky k téme. Dobrý deň, Lukáš Fila, Slovenský rozhlas. Ja by sa chcel opýtať na to, že tento zákon ležal v parlamente dlhšie. Možno, ako sa vám podarilo presvedčiť tú SNS nakoniec, lebo táto vlastne podmienovala minimálnymi dôchodkami? Komunikáciou za zatvorenými dverami, tak ako by to malo byť. Mňa teda mrzelo, že sme sa museli aj verejne ako koalícia naťahovať o niečo, čo bolo v programovom vyhlásení vlády, ale potom sme vrátili tie pomery do tých správnych kolají, tak ako to má byť. A napríklad aj strana SNS má na tejto schôdzi 3 zákony, povedzme takmer 4 zákony, lebo ešte jeden sa týka tiež sociálnej oblasti, tak povedzme 4 zákony, ktoré zasahujú do sociálnej oblasti, respektíve sa aj priamo týkajú. A my sme si všetky tieto 4 zákony prešli. Ministerstvo práce dalo k tomu stanovisko, kladné stanovisko. Dokonca sme ponúkli, že vyprecizujeme tie zákony, aby naozaj to malo celé hlavu a petu. A pán Danko súhlasil. A zároveň musím aj povedať, že sme ponúkli SNS aj pánovi Androvi Dankovi jasnú diskusiu o minimálnych dôchodkoch, ale o racionálnych návrhoch. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny dokonca pripravilo 3 konkrétne návrhy, ako zvyšovať minimálne dôchodky, ale nie tak, aby stúpali rýchlo na úkor ostatných dôchodkov, pretože to by vyvolalo obrovské napätie medzi seniormi, že by minimálne dôchodky rástli o mnoho rýchlejšie ako tie ostatné u tých dôchodcov, ktorí si viac odvádzali na sociálnom poistení. Čiže máme 3 návrhy a ja som pripravený z SNS, ale aj s ministrom financií, lebo by to malo mať potom dopad na štátny rozpočet, o tom diskutovať. Chcem však pri tejto príležitosti povedať, že aby seniori nezabúdali, seniori s minimálnymi dôchodkami, že to bola strana Hlas, sociálna demokracia, ktorá v opozícii, čo bolo naozaj, čo bol na praktický zázrak, ktorá v opozícii presadila rozmrazenie minimálnych dôchodkov. Opäť musím pripomenúť, že bola to vláda Igora Matoviča, ktorá na začiatku svojho volebného obdobia zmrazila minimálne dôchodky a 3,5 roka sa nezvyšovali. A bol to návrh opozičnej, vtedy opozičnej strany Hlas, vďaka ktorému sa podarilo presadiť rozmrazenie tých minimálnych dôchodkov a minimálne dôchodky sa vďaka tomu dvakrát zvyšovali v minulom roku. A budú sa opäť zvyšovať od 1. januára roku 2025, tak ako ostatné dôchodky. Čiže nie sú zmrazené minimálne dôchodky, naopak dvakrát sa zvyšovali vďaka Hlasu. Ale pokiaľ SNS a koalícia sa zhodne na tom, že ešte treba ten valorizačný mechanizmus, ktorý v zákone je, nejakým spôsobom vylepšiť, ja som na to pripravený, ale musí to byť racionálna odborná debata. Ešte jedna otázka, pán minister. Ako sa to dotkne platových tabuliek vo verejnej správe, pretože súkromné firmy vlastne často kritizujú to, že štát niečo prikáže, následne to sám nedodržiava, respektíve to v niektorých prípadoch napríklad doplácajú samosprávy a tie následne musia viazať svoje rozpočty aj na takúto vec. Musím povedať, že čo sa týka platových tabuliek štátnej a verejnej služby, tak tam treba povedať, že je tam niekoľko platových tried, dokonca 14 a podobne, je to zákon o verejnej a štátnej službe. Samozrejme musí platiť, že aj vo verejnej a štátnej službe tá minimálna mzda musí začínať presne na hranici stanovenej zákonom. Je taká neštandardná situácia, už dlhé roky sa to dopláca do tej minimálnej mzdy. Možno by bolo dobré, nie možno, ale určite bolo dobré zmeniť zákon, ale toto je na diskusiu s ministerstvom financií. A ja som aj povedal
Hnutiu Progresívne Slovensko, ktoré navrhovalo pozmeňujúcim návrhom aj zmenu tohto zákona, že samozrejme toto je legitímna téma, je to už dlhodobejší problém, ale je potrebné o tom diskutovať na širšej úrovni aj s ministerstvom financií, lebo zase to má dopad na štátny rozpočet, ale nie je teda primeraná situácia, ak teda sa stále musia doplácať tie minimálne mzdy. To samozrejme dlhodobo nie je správne, ale opakujem, tento problém sa opakuje už niekoľko rokov. Nechceli sme ale nejakým spôsobom narúšať tento výborný nový zákon o minimálnej mzde, ktorý tak pomôže ľuďom s tými najnižšími príjmami, ale aj všetkým zamestnancom, pretože tretíkrát to môžem zopakovať, vyššia minimálna mzda bude určite tlačiť aj na mzdy ako také. Ďakujeme, to bola posledná otázka a odpoveď k téme minimálnej mzdy. Môžeme ešte predsa len jednu. Nech sa páči, veď položte ešte. Ja by som sa k tým kolektívne znova chcela spýtať, pán minister, že ako podľa akého kľúča sa bude rozhodovať vlastne o tom, že ktoré firmy vlastne budú potom, na ktoré firmy to bude rozšírené, tie platné kolektívne zmluvy. Či to nemôže byť aj na škodu nakoniec, lebo možno nie všetky firmy sa musia ako keby vtesnať do tej jednej mustry v tom danom odvetví, môžu mať možno dohodnuté nejaké iné podmienky, neznamená, že automaticky horšie pre tých zamestnancov. Čiže či to možno nebude aj na škodu? Nebude to na škodu. Poprvé som sociálny demokrat a naozaj ja rešpektujem, že firmy dávajú ľuďom prácu, ale je úplne principiálne a logické, že táto vláda bude stať viac na strane zamestnancov a na ochrane ich záujmov. Po druhé, Európska únia nám odporúča, aby kolektívnymi zmluvami bolo pokrytých aspoň 80% všetkých zamestnancov na Slovensku alebo v každej členskej krajine. U nás tento cieľ ani zďaleka neplníme. No a najmä ide o možnosť. To nie je povinnosť. Tu je možnosť dohodnúť sa medzi reprezentatívnymi organizáciami odborov a zamestnávateľmi na takejto zmluve. Tak buď sa dohodnú, alebo nedohodnú. Ale pokiaľ sa dohodnú, musí to platiť pre všetkých zamestnancov v danom sektore, samozrejme s tými výnimkami, o ktorých som už hovoril. A posledná politická otázka, ak môžem od kolegyne, že či by ste na vláde zahlasovali za správu pána Kotlára z plnomocnice, alebo či by mal podľa vás pán Kotlár odstúpiť? My sme sa už za Hlas jasne vyjadrili, že pokiaľ by správa ostala v tejto podobe, strana Hlas, respektíve ministri za stranu Hlas by za takúto správu nehlasovali. Že mal by odstúpiť podľa vás pán spolumocnenec? Tak on sám si to nejak tak spojil, čiže je to už potom na ňom, čo urobí. On myslím povedal, že pokiaľ táto správa neprejde alebo sa neprerokuje, tak odstúpi z funkcie, ale je to jeho rozhodnutie. My len za stranu Hlas hovoríme, že za správu v pôvodnej podobe hlasovať nebudeme. My sme od pána Kotlára, a v dobrom to hovorím, čakali niečo iné. Čakali sme vyšetrenie manažmentu pandémie, nákupov v rámci covidu a ďalších vecí. A to tam v tej správe nevidíme, pretože sme presvedčení, že sa tu kšeftovalo v tom období s plošným testovaním, s nákupom vakcín a tak ďalej a tak ďalej. A toto by sme v tej správe chceli vidieť. A nielen my, povedal to aj pán premiér Robert Fico v televíznej diskusii. Takže o tom to celé je. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pekný deň.